Môžem, hej? Tak. Moja milovaná Šunčička, konečne sme sa dostali k tomuto veľkému dňu, ktorý sme si spolu vysnívali a spravili preto všetko, čo bolo v našich silách, aby sa uskutočnil. Od chvíle, keď som ťa stretol na Cypre, som vedel, že môj život už nikdy nebude rovnaký. Aj keď som tomu nedával veľkú nádej, ty si bola tá, ktorá sa postarala o to, aby sme došli až sem. Tvoj smiech, tvoja vášeň pre život, tvoje kuchárske zručnosti, tvoja šalená povaha, ktorú zbožňujem, tvoj problém sa vyjadrovať, ktorý zakrývaš náhodnými zvukmi, ktoré z takého dôvodu každý chápe, vo mne zanechali niečo, bez čoho si neviem predstaviť žiť. A preto ti tu dnes sľubujem, že ťa budem podporovať, smiať sa s tebou a nekonečne ťa milovať. Budem tvoja opora, tvoj ochranca a hlavne tvoj domov. Taktiež sľubujem, že mraznička nebude nikdy bez tvojich obľúbených nanukov. Sľubujem, že budem tvoj partner v smiechu, tvoj oporný vankúš pri poobednom šlofíku a ten, ktorý ti každý deň pripomenie, že vyzeráš nádherne a že si žena mojho života. Milujem ťa najviac na svete, viac než akúkoľvek hru či anime. Vždy budeš pre mňa na prvom mieste. Neviem sa dočkať našich budúcich výletov po svete a hlavne našej novej rodiny. Budem tu pre teba v dobrom aj v zlom až do konca svojho života. Keď som čakala. Ahoj, môj o pár minút manžel. Vieš, že sa neviem vyjadrovať a moje zvukové efekty by to, čo ti chcem z hĺbky srdca povedať, nestačili, tak sa ti to snažím napísať. Nevieš si predstaviť, ako šťastím plesá to malé dievčatko vo mne, ktoré vždy chcelo a tak veľmi túžilo zažiť tento krásny deň, kedy začne kráčať k oltáru vo svojich vystívaných šatách a zbada svojho budúceho manžela, ktorý ju s láskou v očiach, mierne ufňukaný, čaká pred oltárom. Tento moment, kedy bude kráčať smerom k nemu a každý jeden krok vpred jej pripomenie všetky prekážky a celú tú cestu životom, ktorou sme si museli prejsť, aby sme sa dostali až sem. Kedy si dnes povieme svoje áno, keď budem kráčať smerom k tebe a pripomeniem si, že som spravila to najlepšie rozhodnutie. Že som si vybrala muža, ktorý zvládne moje emócie a nálady, ktorý mi je vždy oporou, ktorý ma vie rozosmiať, ktorý mi prinesie zmrzlinu, keď na ňu bude mať chuť. Áno. Áno. Dnešok nie je len o šatách a pretancovanej noci. Dnešok je spečatenie toho, za čo sme tých 7 rokov bojovali. Dnešok je oslava našej lásky a preto ti chcem slúbiť, že ti budem verná a mať moje šikme modré oči iba pre teba. Môže byť? Môže. Nie je to gič? Nie. Nádherná miláčka. Sľubujem, že pri tebe budem stáť, že ti budem oporou, že budem tvoj najväčší fanúšik a vo všetkom ťa podporovať. Úctou a veľkou láskou. Sľubujem ti, že si s tebou nikdy nepozriem anime. Že budem tvoj budiček, ako doteraz, lebo obaja vieme, že bezo mňa by si zaspal aj na náš deň D. Sľubujem, že budem tvojou osobnou šéfkuchárkou už navždy. A ďakujem, že ma zvládáš a teším sa na náš spoločný život.
past neither day or night. I won't let you go. Changes everything. It changes everything. To si robíš. Ste Jonatán? To čo? Ježišmarja. Vy ste magori. Kámo, veď ja už som mal kvapku v nohaviciach a ty mi toto spravíš. Ježiš.